urobíme si expertízu mliek dostupné v potravinách. Sojové mlieka obsahujú 6% soje. A okrem toho dokonca toto obsahuje extrakt z jablk, gumu, trikalcium, fosfét a ďalšie iné zložky, ktoré určite by ste vo svojom tele nechceli mať. Preto si spravíme domáce sojové mlieko. Radi by sme vám ukázali, jak jednoduché, naozaj jednoduché je vyrobiť si doma sojové alebo mandľové mlieko. Na mandľové mlieko potrebujeme obyčajné mandle. Dostaneme ich v obchode, vyzerajú takto, ktoré si namočíme cez noc do vody. To isté spravíme so sojou. Sojové bobule si namočíme cez noc a výsledok je takýto. Zatiaľ to vyzerá nechutne s tým, že tú vodu z toho musíme odstrániť preč. Takže si to krásne zlejeme a ukážeme si ďalší postup. Mandle nám krásne nabobnajú. Pozrite sa, aký je výsledok. Toto je suchá mandla. Toto je mandla, ktorej sme prebudili enzymy. Žije životom. Je krásne mekučka. Kutnička. Bude sa dobre mixovať. Dáme sa do toho pol pintu, čiže okolo 4 litra vody. Vodu si môžeme pridávať rôzne, záleží na vás. Ako chcete mať to mliečne a chrumkavé. No a ideme mixovať. Vznikne nám takáto krásna hmota. Pomer vody a mandly necháme na vás. Záleží, aké husté to mlieko chcete mať. Keď máte rádi krémové, husté mlieko, tak dajte viac mandly. Keď máte rádi mlieko riedke, tak menej. Dáme to na pavlnenú utierku, plienku, čokoľvek, čo máte bežne k dispozícii v domácnosti, aby sme to predsedili. Si to takto krásne uchytíme a takisto ako musíte dojiť kravičku, tak musíte podojiť mandlové mlieko. Základom sú čisté ruky. Keď to máme, je to veľmi jednoduchý proces, ako vidíte, a dosť rýchly, tak nám zostanú takéto kúsky mandly, ktoré potom následne môžete použiť do záhradky na pečenie a to mliečko. To mliečko máme hotové. Ideme na sojové. To som sa musel napiť.